sa vlastne nachádza prístavba ďalšia z vrchu. Vidíme, tu by mala ísť nová konštrukcia. Tento laminát teda sa nahradí Lexanom kvôli svetelnosti. A táto zadná časť, tuto bude vlastne, tu je nejaká dielňa, tu pravdepodobne by sa urobil drevený záklop a opatrilo by sa to tiež živičnou krytinou. Obdobne táto striežka je celá hnilá, to kompletne zdemontovať, tam je drevený záklop, ktorý je hnilý, nahradiť novým a vlastne urobiť tú strechu kompaktnou. Dôležité pri montáži, aby tam neprišlo k záteku, lebo pod vlastne strechou sú uložené veci, ktoré je nutné chrániť. Čiže najlepšie je to v skrátenom nejakom režime zdemontovať a prekryť. Tuto vidíme plech, ktorý tu je tiež tak provizorne uložený, veľké medzery. To kompletne je demontáž pri vlastne rekonštrukcii strechy a nahradí sa to novým. Takže ďalší pohľad na tú strechu. Toto je vlastne tá pultová časť. Tu, kde je ten plech, tak tam bude plný záklop, tá zadná časť, čo sklolaminát by mala ostať presvetlená, čiže asi nejaký Lexan by sa tam mal stať. To je vlastne tá sedlová strecha, tu je vlastne jeden prienik v streche, ktorý je ale mimo objekt. Detail na ten elektrický stĺp, vlastne, ktorý je popri budove. Takto. Tuto máme presah vlastne urobený s kovou konštrukciou z zváranej okle a takéto nosné časti. To myslím, že by sa mohlo ponechať pôvodne, lebo je to relatívne zdravé, tomu nič není. Na tom je vlastne uchytený takto žlab. To je takáto doštička, na toto je šrobované. To je chytané vlastne na tie okle. Na tú dosku. No, dobre. Tuto vidíme tú presvetlenú časť. To je vlastne takýto presvetlená vlnitá krytina, ktorá už je dožitá. Tam vlastne tie uchyty už sú povytrhané. Tuto, keď sa donútra pozrieme, tak tieto šrobenie už je vlastne úplne vytrhnuté. To je tam len návoľno položené. Ale požiadavka je vlastne zachovať tú svetelnosť tohto priestoru, čiže Lexan najlepšie. Možno vymeniť tie nosné dosky, keď bolo potrebné. Tuto je vlastne tiež nosná doska, na ktorej to je uchytené. Tiež vymeniť pravdepodobne. A tuto vidím, máme, toto je jedna časť vlastne strechy. Takže toto máme dielňu, to je vlastne ďalšia časť, jak je tá presvetlená časť, tu je samostatná sedlová strecha, čiže nad tým je ešte urobená ďalšia nočná časť, na ktorej sú položené tie plechy provizorne. Nevieme, jak to tam vyzerá, uvidí sa, keď sa to zdemontuje, ale plánuje sa vlastne ponechať pôvodnú strechu aj obvodový múr, tento drevený plášť. Áno. Tu je vlastne pohľad od ulice, z tej druhej strany tu je vlastne žlab dažďový, tuto je vlastne garáž. Tá garáž je vlastne riešená zo železničného vagóna, ktorý je pod strechou, samostatne predpokladám, že to je oceľový vagón. Tuto vidíme detail strechy, to je úplne hnilé dosky plus presah toho elektrického stĺpu. Aj to tam treba.